Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Menujem sa jazyku PHP. Dnes si ukážeme iný spôsob, ako nainštalovať Bootstrap. To znamená, na to, aby ste mohli sledovať túto sériu, vám stačí mať nainštalovaný MAMP. Nemusíte pracovať s Node.js, s Emmetom, Bowerom, Gitom, GitHubom. Stačí vám ten MAMP a teraz ešte stačí, aby ste využili Content Delivery Network, čo je sieť vzájomne prepojených počítačov, slúžiacich na doručovanie obsahu. To je vlastne aj preklad tej skratky, sieť na doručovanie obsahu. A táto sieť sa skladá zo zdrojového serveru, ktorý poskytuje ten vlastný obsah pre Content Delivery Network. A sú tu aj prvky rozmiestnené v rôznych častiach internetovej infraštruktúry, kde je obsah replikovaný, a smerovacieho systému, ktorý zaisťuje, aby bol obsah doručený užívateľovi z geograficky najbližšieho úzlu. No a aký je význam toho použitia tej siete na doručovanie obsahu? Zníži sa cena za hostingové služby, zrýchlia sa stránky a zvýši sa odolnosť proti nárazovo veľkej prevádzke na obsluhovanej stránke. Bootstrap je často používaný, takže je pravdepodobné, že užívateľ vašej stránky už navštívil nejakú stránku, ktorá využíva Bootstrap a prehľadač už má príslušné súbory stiahnuté, takže sa často stane, že ani nemusí nič stiahovať, čím sa načítanie vašej stránky ešte viacej urýchli. Túto definíciu som našiel na stránke itslovnik.cz. Tu máme stránku Bootstrapu, vyberiem si verziu E4 Alpha 6, ako to bolo aj pri Bowery. Prejdem na dokumentáciu a tu mám štartovaciu šablónu. Štartovaciu šablónu si môžeme jednoducho skopírovať a vložiť do stránky. Index.php. Tu máme navyše jedine naše vlastné CSS a náš vlastný javascriptový súbor, ale zatiaľ tam nič nie je, tak kľudne to môžeme vymazať. Uložím to. No a keď si pozriem našu stránku, tak máme klasický Ahoj svet. Pozrieme si, čo tu teda máme. Tu máme ten vlastný CSS súbor pre Bootstrap a potom potrebujeme 3 javascriptové súbory. Bootstrap využíva jQuery, využíva aj Tether a nakoniec nasleduje vlastný javascriptový súbor pre Bootstrap. Toto poradie je dôležité. Thank you.